Čiže čaute ľudia, zdraví vás Gigi D'Agostino Bireš a pri Minecrafte 1.7.2 ďalší TNT výbuch, ale tentokrát je tam dedinčan a ja ho volám dedinčer a uvidíte, čo to s ním spraví. Pozerajte, ja vám ho ukážem, toto je naukladané a tu je ten dedinčer, ako ho ja volám, to je po mojom, tu pozerá na nás. O chvíľu si chlapec zalieta. Alebo podľa toho, či je to chlapec alebo dievča, to je jedno. Teraz to ideme odpáliť, takže sledujte. Takto dáme na myške. Som už v prvom výbuchu ukazoval. Stlačíme. Utečieme a pozerajte, on vyletí. Videli ste? Také. No, odpálím ešte jeden. Aj takéto odpálím tu na bedroku. Ja si to môžem urobiť hociaký tento výbuch, ale tamto teda ešte zahrnem jeden obrovský, ale mega. Čakajte, práve ho stávam, ako vidíte. Myslíte si, že takto bude stačiť? Dobre, takže pozrite. Zoberieme rudit. Čakajte, nasmerujeme. Sedmičku, páku. Nejako nefunguje. Čakajte, znovu, že my. Čakajte. Hop, stačí na dvakrát. A teraz dáme. Odpáliť. Ding. Conject, čaute. To je koniec.